počkaj, ešte to povieme. Sa páči? Dobrý, viete čo, my si tu len ešte dačo povieme do kamery a pôjdeme. A díky. Ideme? Dobre, takže čaute, máme vedľa seba Mareka Mitaša, ktorý v dobrej viere prišiel do Ružomberka a nečakal, že tu budeme točiť videokast, takže máme pripravených pár otázok. Čau Marek. Ahoj. Čo robíš momentálne? V čom sa pohybuješ? Písomne, pracovne, životne? Tak hlavne teda určite, čo sa týka toho písania, snažím sa od augusta dať nejakú novú knižku, začať ju písať. Momentálne mám nejaké postavy už vyprofilované. A bude to novela, alebo možno až niečo k románu, také obsiahlejšie a bude sa to venovať hlavne téme ľudí a príručiek na šťastie, ako niektorých ľudí môže príručka na šťastie a návod na šťastie, ktorý je teraz veľmi populárny, istým spôsobom degenerovať. A ako to vplyvá na rôzne typy ľudí. No dobre, to znie celkom zábavne. Budú tam také tie tvoje bežné motívy, ako budú tam nejaké temné postavy, nejaké uchylnosti, to, čo mám najradšej ja teda. Určite to, bez toho by som sa ako nepustil do knižky. Budú tam ľudia, ktorí chcú spáchať dokonalú vraždu podľa príručky úspechu, budú tam ľudia... Dobrý nápad, dobrý nápad. Budú tam ľudia z okrajov spoločnosti, ktorí si žijú svoj vlastný úspech a snáď sa tie postavy tak budú stretať a prelínať v tých svojich osudoch, takže týmto smerom sa to neuberá. Ako sa to chystáš písať? Ideš sa venovať iba tomu, alebo budeš to robiť popri niečom? Aké máš plány? Myslím? Tak určite, v podstate ja teraz som skončil prácu na úrade mestskom. To sme dvaja inak, mimochodom, ako pozdravujeme mestské úrady v Ružomberku a v Prievidzi. Takže určite tomuto sa hlavne budem venovať nejaký čas a popri tom písať určite fejtóny pre rozhlas a nejaké články. Vidíš, pre ten rozhlas, to by sme mohli povedať, ako kde to sa dá počuť, alebo... Bude taký cyklus, v podstate sa spustí mini-román to bolo v rámci takých, tam som mal také poviedky a teraz to sú také fejtóny. No, takisto to je na Devíne, myslím ráno o 8. A potom... Sú ako podcasty niekde na webe? Áno. Tak to dáme link. Normálne sa to dá nájsť, že fejtóny. Perfíš, dobre, dáme link. A potom plus sa pripravujú také akože poviedky, v inej koži. To bude na Slovenskom rozhlase a predpokladaný štart je po prázdninách, ale neviem ešte presne, ale má sa to v inej koži a na Slovenskom rozhlase to bude nájsť. Jasne. Vždy som sa ťa chcel opýtať, ako vníma tvoje okolie to, keď píšeš nejaké temnejšie veci, uchylnejšie veci, tieto všetky záležitosti, s akými reakciami sa stretáš? A tak ja sa nestretám so zlými reakciami. Ako kto ma nepozná, neviem, čo si o tom môže myslieť. Stretol som sa s reakciou, že by sa báli tí ľudia so mnou zostať v noci. Aj to som mňa inak. To bolo reakcia asi zo žartu. Aha, tak u mňa to nie je zo žartu, teda babí, no ale dobre. Ale inak akože také blízke okolie, keďže ma už poznal tých 27 rokov, tak to zobrať. Vedia, že si stabilný, mentálne, nemáš. Možno sa to vekom zhoršuje, ale to... Dobre, ale čím to... Toto sa vždy sa to mňa pýtajú, vždy sa ma to pýtajú ľudia, neviem, čo vám na to povedať, tak preto sa to teraz veľmi rád opýtam ja niekoho. Takže prečo píšeš také veci? Čo ťa k tomu vedie? Prečo práve také veci? Je to asi moje videnie skutočnosti. Mňa nezaujíma nejakým spôsobom opísať to, čo sa deje, čo vidíme. Mňa zaujímajú veci, ktoré sa dejú možno pod povrchom. Bežne vidíme človeka, ktorý v hypermarkete od rána od 6. do večera do 6. dokladá konzervy. Je to pre nás dokladač, ktorému môžeme čo povedať. Ale ten človek možno aj s tým spôsobom prežia sa zúpaní, možno príde domov a tam doma pije nožok, alebo nejaký znásilnač. Možno je to vrah, ktorý si tam okolo proste chce nejak oddychnúť v tom hypermarkete a možno, že má moc nad všetkými tými, ktorí mu chodia tie konzervy brať. Takže mňa zaujímajú tieto veci. Pozrieť sa na ten svet, pretože tí ľudia, ako aj teraz sa stal v Norsku, to bol človek, ktorý normálne chodil, fungoval, ten atentátny, a to sú presne tí ľudia, že my ich zrazu stretáme a nemôžeme úplne iné. A to ma baví pozerať. Takže sa tam niečo prepne, jasne. Takže ja preto to tak pozerám na tú inú realitu. To je zaujímavé, Dobre, OK, díky moc. Dúfam, že to bude počuť v tomto priestore a zdravím vás, majte sa zatiaľ.